Je tu ďalší diel série Randogov quiz. Mám 5 životov, 3 napovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Do strebornej úrovne mi chýba 120 bodov. To by som mohol aj dosiahnuť. Aká je chemická značka berília? BE. Berílium BE. Kde žije národnostná menšina Katalánci? Španielsko. Film Postřižiny režíroval Jiří Menzel. Koľko zvierat? To dáme radšej vymeniť. Koľko je tu trojuholníkov? Jeden veľký. Potom pôjdeme o jeden menší. Takže o jeden menší môže byť tento, to je druhý, takto tretí, štvrtý, o jeden menší, teraz o dva menší, tých tu bude viacej. Zatiaľ sme napočítali 4, jeden veľký a 3 takto, 4, zastavíme také takéto veľkosti 2x2. 5. 6. 7. 8. 9. 10. A môžu byť otočené aj opačne. 11. Viac ich tu, tak nie, takže 11. No a teraz tie maličké 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Ktoré zviera nepatrí medzi hlodavce? Škrečok, ježko, ježko nie je hlodavec. V ktorom roku vyhral český tým olympijské hry v hokeji 1998. Čo chýba? Štvorec, 4 strany, takže štvorka. Aký druh stromu je v českých lesoch najobvyklejší? Smrek. Sú tu oproti druhé mocniny, takže 49, 7 na druhú je 49. Teherán je v Iráne. Tomáš Baťa sa narodil v Zlíne. Ktorú časť Francúzska si spájame s Levandulou? Provencalsko? Alebo Bretonsko, dám Provencalsko. Čo je to rím? Zvuková zhoda hlások na konci verša. O 1, o 4, o 9, o 16, takže druhé mocniny plus 25 je 65 na druhú. Hrdinka Johana z Arku pochádzala z Francúzska. Film Dobrý vojak Švejk. Jaroslav Hašek napísal, Tomáš Soch, kráľ Svätý Václav. Tu skôr životy môžem stratiť, keďže ich mám plný počet. No čo sem patrí? 3, 1, 3, dokopy 7. 3 a 2 je 5. 5, 4, 9. Neviem, čo tu mám hľadať. Skúsime dať súčet. 3, 6, 7, 9, 12, 18. 4, 5, 10, 15, 16, 18, 16. Že by 17. 5 a 4 je 9. A 4 je 13. A 4.
štvorka je tu, Ečko, že by malo tam byť Ačko. Nič. Prečo nič? Neviem. Mohol som použiť zaslovenie ostatných, aj. Medzi suverénne mestské štáty nepatrí Berlín. 1 hodina má koľko sekúnd? 60x60, 3600. Nemusel som ten život stratiť, ale tu dúfam, že získam. Tradičný steak sa vyrába z hovädzieho mesa alebo bravčového. Hovädzieho. Topiaci sa slanky chytá. No. Toto berem akože prvá a štvrtá farba sú rovnaké. Jednotka je spodok, dvojka je toto. Čo bude štvorka? 5 sa rovná 4 plus 3. No, to je mala byť ako žltá plus modrá je táto. Je žltá plus modrá fialová? Nie, je žltá plus modrá zelená. Lebo to by potom bolo príliš jednoduché, že iba táto jedna možnosť. A to sa mi nejako nezdá. Red, green, blue. Red, green, blue. Dobre, dáme si hlasovanie ostatných. Len pre tú istotu 6. Nie štvorka je najviac. A prečo takto? Takže zelená to bude na spodu teda. Takže 5 je tá spodná. A teraz dvojka a trojka budú rovnaké. Je 5 na spodu. Jednotka, dvojka, trojka, štvorka. Tak to asi brať. Takže ozaj tá štvorka. Ako sa volá brat Lizzy? Homer Simpson, Bart Simpson. No a teraz ešte nie späť. Politeistické náboženstvo, viera vo viacero bohov. Šumava je C-čko. No, tu ich je 9, ale ten 9 neviem nájsť nikdy. Ideme tie mraky si lepšie pozrieť. No, chýba jeden mrak a ostatné sú také isté ako na obrázku. To je jeden, tu chýba jedna čiara. Ten vtáčik je úplne rovnaký. To sú dve. Tráva je rovnaká. Táto postava, ucho rovnaké, oči rovnaké, nos rovnaký. Účes rovnaký. Farba, noha. Stále dva. Kvet tretí. Tento druhý kvet je rovnaký. Šialka rovnaká. Krabička rovnaká. Aj to vyzerá byť rovnaké. Ucho rovnaké. Zatiaľ stále 3. Vlasy 4. Topánka rovnaká. Tento má iba nohy iné. To je 5. Kruh je rovnaký. Lopta 6. Trenky 7, lavička 8 a čo je tu 9, iné to neviem. No a teraz šanca získať životy späť, teda život. Kde nehrala Katherine Hepburnová? Vymeníme, ktorá vlajka nepatrí medzi ostatné.
To vyzerá byť všetko z Južnej Ameriky. Toto vyzerá byť Lesotho. C-čko. Trpenie mladého Vertra napísal GT. Koľko tvorí Kanárske ostrovy? Vymeníme. Žuvačka sa rozkladá. 30 rokov, aj to už je veľa. Lebo dáme viacej. 40 rokov dáme na žuvačku. 50 rokov žuvačka. Žuvačka ma pripravila o život. 50 rokov sa žuvačka rozkladá. To znamená arická skladka BRB. Be right back. Budem nespäť. Ježab znamená strom. Strom nejaký, ježabina, zviera. Oblečenie. Ježab je oblečenie. A neznamená. Ja som si to prečítal. Samozrejme, ježab nie je oblečenie. Zbytočná strata. Ktorý termín je označením strany v trojuholníku. Priamka. Pana Tau strávil Otto Šimánek. Dej trilógie Pána prstenov sa odohráva v Stredozemí. Súčin čísle krát, čiže 50, 5 krát 10. Koľko plných kruhov? Berieme toto ako kruh. Takže 1, 2, 3, 4. No v každom rade sú 4. 8, 12, 16. Takže 16. Odčítam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16 minus 10 je 6. Ktoré minerály sú odpovedné za pevnosť kosti? Dal by som ho na železo, vápnik. Vápnik a fosfor. Pevnosť kosti. Vápnik a fosfor. Čo patrí na miesto otáznika? Červená, modrá, zelená, zelená, červená, modrá. Takže nejaká červená by to mala byť. A na spodu. Takže dvojka. A kruh. Svätý Valentín, 14. február. Prasa plus prasa je 42. To znamená, jedno prasa je 21. Takže si píšem prasa 21. To vyzerá byť vlk. Keď dám na druhú stranu, takže vlk je 50. Ovca deleno vlk, to je 50, zrovna 2. Takže ovca musí byť 100, lebo 100 deleno 50 je 2. Prasa krát vlk, čiže 21 krát 50. Minus 2 ovce, čiže minus 200. 21 krát 50 je 1050. Minus 200 je 850. Kilogramov matrický cen 100. Slovo cent znamená 100. Ak zložíme horný pár do kocky, ktorá kocka z ponuky bude identická. Takže máme tento kruh. Červená môže byť na vrchu. Ale čiernu nebo nedostanem. Toto môže byť, toto môže byť. Dostanem túto modrú, teda túto ružovú na túto stranu. Keby sme dodali týmto, červenú dostanem na vrch. To by bolo z druhej strany, keby som to otočil.
trojka. Táto čierna by mohla byť. Tak, čierna na vrchu. A toto z boku. Šlo by toto. Keď si to predstavím, to otočím, čierna tam, že by trojka. Nie, peťka. Peťka. Červená môže byť. Červená. Sanda, prečo toto nie? Čierna tu. No, dobre. Zle som to dal. Posledný život. Zatiaľ to nevyzerá byť príliš úspešné Ligurské more. Niekde pri Taliansku by som dal. Na severe alebo na ju dáme na severe Talianska. O 7, o 14, 7, 14, 21, po 7 to pribúda, 28, 35, 115. Doplňte číslo 4, 10. Tamto rastie okolo o 6, potom to narastlo o 48, 96 sa to zdvojnásobuje. Takže o 6 dvojnásobok je 12. 10 plus 12, 22. Koľko mi chýba do strebornej? 73 bodov. To je pomerne dosť. Výsledok rovnice. Mám nejakú nápovedu? Žiadnu. 32. Ako dostanem 32? 4 krát 8 je 32. Toto s týmto. Náhoda, lebo 4 krát 3 je 12. Už to tam nie je. 4 plus 3, alebo 4 krát 3 je 12. Prvé dve vynásobiť. A pripočítať druhé súčet. 28. Tu nejde. Plus 5 by bolo veľa. 4 krát 3 je 12. To som nejako, aj tak nejako čudne násobil. 4, 3, 2, 8. Vychádza to. Väčšinou menšie číslo ako z tých dvoch. Z tohoto 14. 4 krát 6, 24. 1 a 4. No. Keď to ščítam, je to 10. Nepasuje. Česká 2 je 12. Ako to môžem určiť? Toto tu je vlastne plus 1, minus 1 a výsledok za 4. Ako to sledovať, tieto veci. V podstate tam ide 46, 45, 47, 23, 29. Znížim to o 3. Výsledok je menší ako 15. Všetko, ako to ide. Asi nemám pozerať na vzájomný vzťah, ale iba na vzťah v tom jednom riadku.
si tento pozrieť. 4, 6, 2, 1, 14. Keby som chcel tie cifry sčítať, 10, 13, o 1 pridať 9, 11, 13, tu dal máš 5. Takže to asi nebude. Vynásobiť 4 plus 6 je 10. 2 plus 1 je 3, 1 mi tam chýba. Čo to môže byť za čo? To vychádza nejaký na veľký výsledok. 12, 64. Typnem si potom asi 12. Ale ten vzťah nemám. 4 plus 4 je... Čo môžem robiť s tými číslami? Ščitovať, odčitovať, násobiť, deliť. Ciferný súčet dávať. 5. To je 11. 6. 29, to môže iba niečo sčítať, keby bolo 47, 47 je 28, toto odčítam, 4 x 3 je 12, no, 8 x 2 je 16, nevidím tam žiadny vzťah, dám 12. Typ. Nie. Mala to byť osmička. Prečo? Netuším. Končím.